Má 11 a pocit ženy a v očiach otázku, čo Filip zmení. Má 11 a pocit ženy. Pozri sa, akí sú pekní. Tak je to oficiálne. Čo? Buleti definitívne dorastli. Dík. Ale ešte som nebol s Martinou, takže neviem. To bude v pohode, neboj sa. Také vyznanie lásky by nepredýchala ani Julia. Myslíš, že mi odpustí? Adam, prosím ťa, môžeš nás na chvíľu nechať? Ukáž tetovačku. Čo? Tetovačku. Oškaj, nevidím. Tak z tohto ti musím spraviť niečo poriadne. Ne, nemusíš. Ale zadarmo. Prečo? Tak povedzme, že podporujem chlapov, ktorí prestali byť srabi. Lenže to si ty. Tak príď.